Chceš vedieť, ako si upiec takéto nadýchané kukísky? Tak sleduj do konca. Do misky si dáme 200 g zmeknutého masla, 150 g cukru, mixérom to vyšľaháme do nejakej takejto konzistencie, pridáme štipku soli, rozšľaháme si 2 vajíčka, prilejeme ich k tomu vyšľahanému maslu a takisto ich zapracujeme do tej zmesi. Ďalej k tomu pridáme 7 g kypriaceho prášku a 300 g hladkej múky. Takisto ju zapracujeme do toho cesta. Keď to bude mať nejakú takúto konzistenciu, máme hotovo. Už si iba nasekáme 200 g mliečnej čokolády, môžeš použiť takisto horkú a taktiež ju zakomponujeme do tej zmesi. Zober to a daj to na hodinku do chladničky, až sa ponáhľaš na 15 minút do mrazáku. Po vytiahnutí z chladničky si z toho zašúlame takéto guľôčky a budeme ich skladať jednu vedľa druhej. Môžeš si ich urobiť väčšie, menšie, to už nechám na teba. Záleží, aké veľké tie kukísky chceš mať. Pred pečením ich ešte roztlač takto s pečiacím papierom. Skrátka, aby to vyzeralo cca nejako takto. 190 stupňov spodný horný, cca 15 až 20 minút. Ak máš v rúre konvenčný program, tak to bude ešte lepšie a sleduj, ako sa budú krásne nafúkovať. Po vytiahnutí z rúry nechaj poriadne vychladnúť, prelož si ich na tanier alebo do nejakej misky a dobrú chuť a vidíme sa na budúce.